Staroveká egyptská civilizácia je známa svojimi úspechmi, ktoré ďaleko predbehli svoju dobu. Ako sa však ukazuje, obyvatelia Egypta praktizovali aj mnohé činnosti, ktoré sa dnes zdajú prinajmenšom nemiestne. Niektoré z nich sú priam odporné. V dnešnom videu si ukážeme len niekoľko z týchto príkladov. Mumifikovanie žien. Vedeli ste, že v starovekom Egypte museli byť ženy po smrti pochovávané inak ako muži? Ako sa ukázalo, mŕtve ženy zostali niekoľko dní doma, kým ich previezli k balzamovačom. Keď muž zomrel, jeho cesta do posmrtného života sa začala tým, že špecialisti na balzamovanie jeho telo okamžite zakonzervovali a uložili do rakvy. U žien bol však postup úplne iný. Podľa zákona boli zosnulé vplyvné ženy balzamovačmi ponechané bez dozoru, kým sa ich tela nerozložili 3 až 4 dni. Dôvod, prečo sa tak stalo, je šokujúci a desivý zároveň. Staroveký Egypt čelil vážnym problémom. Išlo o to, že balzamovači nedokázali ovládať svoju túžbu a príťažlivosť k mŕtvým ženám. Tí, ktorí mali na starosti posvetnú úlohu pochovania mŕtvych, nemali žiadnu úctu k telu a často robili nehanebné veci už mŕtvým ženám. Táto tradícia začala, keď sa jednému zo zamestnancov naskytol šokujúci pohľad. Videl, ako balzamovač nemiestnym spôsobom pripravuje telo panovníkovej zosnulej manželky. Vydesený zamestnanec ohlásil znesvetenie, ktoré viedlo k verejnému škandálu, ktorý otriasol kráľovstvom. Po tomto incidente sa vládcovia vyhýbali zverejňu svojich mŕtvych kráľovien sluhom a tak boli zavedené pravidlá čakania. Ženy neboli týmito mužmi okamžite pripravené na posmrtný život. Boli ponechané na rozklad a ich tela boli pozorne sledované. Po 3 alebo 4 dňoch rozkladu boli balzamovači konečne vyzvaní, aby vykonali svoju posvetnú povinnosť. Vtedy už neboli ochotní robiť niečo nekalé s tak rozloženým telom. Táto čakacia hra sa stala pochmurným rituálom, ktorý bol pre celú komunitu veľmi trápny. Príbeh egyptského balzamovania, predkaný smútkom, podozrievaním, tradíciou a strachom, stále rezonuje dejinami a pripomína, že aj v smrti môžu byť ľudia, ktorí sa mali pripraviť na večný odpočinok, pokúšaní telesnými, pozemskými túžbami. Festival plodnosti. Starovekí Egypťania verili, že vesmír sa zrodil z podstaty ich boha Atuma. Podľa legendy, tento mocný boh dosiahne stvorenie prostredníctvom seba uspokojenia a ako náhle dosiahne kumuláciu, život vyklíčil. Verilo sa, že tok tejto mocnej rieky odráža, koľkokrát Atum udelil vesmíru svoj kozmický dar božského semena. Aby si faraóni uctili svojho boha a zabezpečili úrodu Nílu, začali robiť niečo nezvyčajné. Faraón, očistený vodca Egypta, stal na brehu rieky a symbolicky napodobňoval Atumov božský akt. Tento akt sa stal obľúbeným rituálom, ktorý faraón vykonával každý rok ako svedectvo o svojom spojení s bohmi. Faraón však nebol v tejto výnimočnej chvíli sám. Muži plní očakávania a viery sa k nemu pripojili v tejto prastarej praktike. Spoločne sa vyzliekli, prejavujúc ľudské cítenie a napodobňovali svojho vodcu. Verilo sa, že takáto spoločná skúsenosť priniesie celému kráľovstvu požehnanie a bohatú úrodu. Tento veľký sviatok bol známy ako Festival plodnosti. Čas, kedy bola hranica medzi smrteľníkmi a bohmi zmazaná. Bol to živý festival plný nadšenia a očakávania, počas ktorého Egypťania verili, že svojou spoločnou obetou môžu zabezpečiť úrodnosť a hojnosť svojej krajiny. Vypadávanie vlasov. V papíruse s názvom Ebersa boli popísané zaujímavé riešenia staroegyptského vypadávania vlasov. Bola to staroveká lekárska kniha z obdobia okolo roku 1550 pred Kristom. Táto nezvyčajná liečba, aj keď bola trochu odpudivá, ukazuje, kam až boli Egypťania ochotní zájsť, aby si udržali husté vlasy. Egypťania varili koziu nohu samičky v oleji a miešali ju s kopytami osla. Výsledná masť sa aplikovala na pokožku hlavy v nádeji, že stimuluje rast vlasov. Predtým, ako sa Egypťania prihovárali k bohu slnka, recitovali magické zaklínadla pri pití zvláštneho nápoja, ktorý pozostával zo zmesi cibule, železa, bázy a medu. Okrem toho sa snažili stimulovať rast vlasov vtieraním tuku z rôznych zvierat, ako sú hrochy, plevy, krokodíly, hady a husy do pokožky ich hlavy. Napriek zrejme nepríjemnému zápachu sa Egypťania nevzdali. Ak tieto exotické prostriedky zlyhali, obrátili sa na alternatívne riešenia. Ako sú parochne a falošné brady, len aby si udržali svoj požadovaný vzhľad. Metódy používané starými Egypťanmi v boji proti vypadávaniu vlasov, hoci sa zdajú byť podľa moderných štandardov odpudivé, ukazujú ich odhodlanie a vynaliezavosť pri dosahovaní svojho cieľa. Úcta k bohom. Starí Egypťania boli fascinovaní životom po smrti a uctievali mnohých svojich bohov. Špeciálnym bohom však pre nich bol boh slnka Ra.
Akákoľvek neúcta k tomuto božstvu bola považovaná za veľmi vážny zločin. Najhorším činom, ktorý mohol byť spáchaný, bolo v skutočnosti urazenie boha slnka. Tí, ktorí sa odvážili napríklad vykradnúť alebo zničiť chrámy, vysloviť uražlivé slova proti bohu alebo spáchať akýkoľvek uražlivý čin, museli čeliť prísnemu trestu. Týchto ľudí zaživa upalili na hranici. Tento príšerný druh trestu bol určený len za najzávažnejšie zločiny a zahŕňal rituálne ľudskú obeť, počas ktorej bol zločinec obetovaný bohom. Akt upalenia človeka zaživa symbolizoval úplné zničenie jeho duchovného života, čo malo za následok odstránenie možnosti prechodu do života po smrti. Nielenže to bolo pre odsúdeného strašné po fyzickej stránke, ale človek zomrel s vedomím, že ho po smrti čaká len peklo. Prášok z múmií. Táto zvláštna tradícia, ktorá sa dnes môže zdať šokujúca, zahŕňala použitie múmiového prášku vyrobeného z rozomletých zvyškov mumifikovaných ľudí. Táto praktika sa neobmedzovala len na Egypt a svoj vrchol v Európe dosiahla v stredoveku, ktorý trval až do 16. a 17. storočia. Verilo sa, že múmiový prášok má obvykle liečivé vlastnosti a používal sa ako liečivý prostriedok. Táto tradícia má korene v starovekom Egypte, kde sa verilo, že požitím múmiového prášku sa dajú vyliečiť rôzne ochorenia. Mleté múmie boli často zmiešané s inými látkami, aby sa vytvorili silné liečivé elixíry. Verilo sa, že ich konzumácia má moc liečiť rany, choroby a dokonca predĺžiť život. Táto viera pramenila z princípu mágie, ktorej konzumácia niečoho súvisiaceho so žiaducou vlastnosťou mohla spotrebiteľa obdarovať touto vlastnosťou. V tomto prípade sa dlhovekosť a nesmrteľnosť spojená s múmiami nemala preniesť na živého človeka. Zatiaľ čo dnes sa nám táto praktika môže zdať odporná, upozorňuje na veľký záujem starých Egypťanov o magické vlastnosti múmií a ich ranné pokusy v oblasti medicíny. Zdôrazňuje tiež ich vieru v silné väzby medzi fyzickým a duchovným svetom. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.